Čaute ľudia, dnes sme dostali chuť na fašírku. A tak som pripravil fašírku pečenú v srnčom chrbáte a ako prílohu som urobil zemiakovú kašu. No tak sa poďte pozrieť, ako sa mi to podarilo. Cibuľu som nakrájal na drobnejšie kúsky. Strúčiky cesnaku som nasekal na drobné kúsky. Nakrájané plátky toastového chleba som navlhčil trochou mlieka. Toho mlieka tam naozaj nedávajte veľa. Stačí, aby tie kúsky chleba boli iba vlhké. Zomleté bravčové pliecko som osolil a okorenil čerstvo namletým korením 4 farieb. Na pánvičke som nechal rozohriať trochu repkového oleja a keď bol olej dostatočne horúci, pridal som doň nakrájanú cibuľu, a cibuľu som orestoval do sklovita. K mäsu som pridal za hrst medzi dlaňami rozdrveného majoránu, pridal som aj nasekané strúčiky cesnaku, potom som pridal navlhčené kúsky toastového chleba, a pridal som k mäsu aj 2 surové vajíčka. No a teraz musím všetko spolu dôkladne premiešať. A takmer by som zabudol, ešte som k mäsu pridal orestovanú cibuľku. A cibuľu som zamiešal do mäsa. Dovnútra formy som naukladal plátky domácej údenej slaniny, na slaninu som rozložil časť pripravenej fašírkovej zmesi. Na mäso som naukladal natvrdo uvarené olúpané vajíčka, okolo vajíčok som rozložil nakrájanú červenú kápiu,
Vajíčka som zakryl plátkami tekovského údeného syra. Na plátky syra som rozložil ďalšiu časť fašírkovej zmesi. Formu som fašírkovou zmesou naplnil až po okraj. Prečnievajúce plátky slaniny som prehol na hornú stranu formy. A vrchnú časť mesa som prekryl ešte pár plátkami slaniny. Srnčí chrbát som zakryl alobalom. Fašírku v srnčom chrbáte som nechal piecť v rúre pri teplote 180 stupňov Celzia a najprv som ju nechal piecť 45 minút. Kým sa v rúre piekla fašírka, očistil a nakrájal som zemiaky, ktoré som v osolenej vode nechal variť do mäka. Po 45 minútach som fašírku vybral z rúry a z formy som odstránil alobal. Fašírku som vrátil do rúry stále rozohriatej na 180 stupňov Celzia a nechal som ju piecť ešte ďalších 20 minút. Z uvarených zemiakov som zlial vodu a zemiaky som rozmačkal. Počas miešania zemiakov som postupne pridával maslo a mlieko. No a takto som postupne zo zemiakov vypracoval hladkú zemiakovú kašu. Zemiakovú kašu som ochutnal a podľa vlastnej chuti som ju dosolil a okorenil čerstvo namletým korením 4 farieb. Fašírka v srnčom chrbáte je upečená, tak som ju vybral z rúry a nechal som ju trochu ochladiť. Fašírku som vyklopil z formy a teraz ju môžem nakrájať na plátky. Všetko mám hotové a na tanier môžem naložiť zemiakovú kašu.
a pár plátkov fašírky pečenej v srnčom chrbáte. Ak sa rozhodnete pripraviť fašírku pečenú v srnčom chrbáte so zemiakovou kašou podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám podarila. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.